strihal. Pre Boha živého. Dobre, že sa nedívam do zrkadla. Kdeži, baba, či mi to narostie, nevieš? Áno. Aj starému človekovi narostú vlasy. Áno. Takto som mávala copy 2. To si ty a ja. Stará baba, no. V Myčianech krstnej mami ten Stano dlho zlé vyprával. A v tamtom ich dvore bývala tiež stará baba, žila do 90 rokov. A on nepovedal stará baba, ale čtajá baba, že na ňom vykrikoval. A ona sa jedúvala. Čtajá baba. A keď tá Janka zomrela ako krstnej mami nevesta, Vojtová žena to bola, len Vojtovu odešiel, ale však ona bola učiteľka, múdra bola aj dobrá. A žila sama. Stano Vojtovu odešiel a na tom pohrebe ti bol, keď sme boli tí chalani všetci 4. Krstná mama mala 4 synov. To sú všetko herečky. No. Na to musí koľko študovať, prosím ťa. Nemusí. No musí mať vysoké vzdelanie, nie? To si bol ty? Nie. Tato mi kúpil noviny, tak čítam. Keď ty správy nepočujem, no. Ale nič není nového. Hokej sme prehrali. Nie. No, Vyhrali. veď nebudeme majstrámi. Ale áno. Ale čo? A Rusi vyhrávajú. S nami prehrali. Čil bolo s Ruskom. My 2. Rusko 1. 2-1 nad Rusami. A? Tak to sú dobrí hokejisti, nie? Hádam ich opili. Neviem.